Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti zo série videoodpovedí. Moje meno je Milan Laváč a opäť som vybral niekoľko otázok od vás, ktorým sa budem dnes venovať. Dnešnými témami sú dodatočné riešenie klimatizácie, príklad použitia programu Pohodová stavba, samostatný projekt, prípad zníženia rozsahu dodávky stavby rodinného domu a tiež otázka vlastníctva rodinného domu. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň, budem potrebovať nejaké stavebné povolenie, respektíve iné povolenie alebo ohlásenie, ak si budem chcieť časom na vašom dome doplniť klimatizáciu. Dobrý deň, klimatizačné jednotky menšieho výkonu, čiže bežné klimatizácie, ktoré sa dávajú do rodinných domov, sú technickými zariadeniami. Technické zariadenia sú zariadenia, ktoré netvoria kompaktný celok s rodinným domom. Zjednodušene povedané, pri ich odstránení dom by nepostrádal na svojej funkčnosti. To znamená, že montážou takýchto jednotiek nie sú dotknuté ustanovenia stavebného zákona, čiže nepodliehajú to žiadnemu schvaľovaciemu procesu, respektíve nejakému rozhodnutiu. Je to ukážka toho, že v prípade, ak do budúcna plánujete s nejakou montážou, či napríklad vonkajších žalúzí, alebo ako ste písali klimatizačných jednotiek, je dobré na to myslieť už počas realizácie stavby. Prejdem k druhej otázke. Dobrý deň, máme postavený rodinný dom, cca 15 rokov, financovaný bežiacou hypotékou a na vedľajšom pozemku, ktorý máme kúpený samostatne, mimo hypotéky, by sme chceli postaviť rodinný dom plus jeden rodinný dom menší, garáže a následne sa tam presťahovať, pôvodný rodinný dom predať, hypotéku preniesť na nový. Aktuálne riešime, zvažujeme, akým spôsobom prefinancovať novú výstavbu, kým sa nová stavba nedokončí, my sa presťahujeme a pôvodný dom predáme. Ďakujem pekne. Dobrý deň, ideálnym riešením vo vašej situácii je u nás program Pohodová stavba, kedy platíte za postavený rodinný dom na konci. To viete riešiť z predaja súčasnej nehnuteľnosti. Viete samozrejme riešiť prípadný prenes súčasnej hypotéky. Súčasťou služieb, ktoré by ste získali, je samozrejme pomoc aj s financovaním novej výstavby. Radi vám s tým pomôžeme. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, je u vás možnosť zakúpiť len projekt domu? Ďakujem, Radovan. Dobrý deň, Radovan. Individuálny realizačný projekt rodinného domu je u nás súčasťou služieb stavby rodinného domu. Nezaoberáme sa predajom samostatných projektových dokumentácií, nakoľko vychádzame z toho, že projektová dokumentácia naozaj musí byť prispôsobená danému pozemku, napojeniu na inžinierské siete a v správne navrhnutom projekte musia byť zohľadnené požiadavky na interiér, ale aj vonkajšok rodinného domu investora. Prejdem k štvrtej otázke. Dobrý deň, zaujal ma váš projekt domu Blanka 41. Máme vlastný pozemok, ale je v miernom svahu. Dali by sa tam riešiť teda mierne úpravy na projekte vzhľadom na ten pozemok a tiež sa chcem spýtať už na realizáciu stavby. Či je možné vyhotoviť len hrubú stavbu alebo realizujete komplet celú výstavbu domu? Ďakujem. Dobrý deň, odpoveď trošku súvisí aj s predchádzajúcou otázkou. Áno, klientom pripravujeme individuálny projekt, čiže dom Blanka 41, ktorý ste si vybrali, ktorý sa vám páči, by sa prispôsobil vášmu pozemku. Čo sa týka realizácie, tak rozsah prác si vie stanoviť klient pri rozpočte. Odporúčal by som vám pozrieť si program Šikovné ručičky, v rámci ktorého je možné si samostatne určiť rozsah prác, ktoré budete chcieť od nás, prípadne ktoré práce si budete chcieť zrealizovať sám. Prejdem k poslednej otázke. Dobrý deň, mám 26 rokov a spolu s priateľkou by sme chceli začať nový samostatný život. Pozemok máme vlastný a chceli by sme vedieť, že keby sa vyberieme cestou vašej firmy, ako by to vyzeralo, keby vaša firma pre nás začne stavať dom na našom pozemku. Kto by bol majiteľom domu a kto by bol majiteľom pozemku? Dobrý deň, v programoch ako je nulová hotovosť a mladá rodina, prípadne aj program Pohodová stavba, ste vlastníkom pozemku vždy vy, čiže ostávate
majiteľom pozemku a zároveň sa stávate majiteľom nového rodinného domu. Skrz toho, že ste majiteľom pozemku a majiteľom rodinného domu, pre vás vieme poskytnúť služby súvisiace aj s financovaním výstavby vášho nového rodinného domu. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu, rád som vám zodpovedal otázky, ktoré na mňa smerujete a teším sa opäť na videnie pri ďalšej časti.